11. maj 24, Murán to riečka, naozaj, ktorá ide do Slanej. A Murán sa to volá, pretože ide z Muráne, ale vlastne všade sú múry okolo týchto obcí. Murán, Revúca, Jelšava a konečne kopec ľava aj správa, takže dáme si to trošku komplexnejšie. Čas prvá. 11. maj 24, turistický oddiel Stonožka. Ideme z Meliaty a... Tak aj skaly zľava správa. Možná diera pre medveďa. Čas prielom Muráňa. Tak skaly nado mnou. Nedá sa povedať, že zelené peklo. Určite nie, ale je to pekné naozaj. Riečka pomerne veľká. Skaly zľava zprava. Takže tisíce zelených farieb, ale máme aj Green Deal, máme aj zelenú politiku, zelených kmerov. To je tiež tako z jedných relácií o ekológii. A nejaký malý ostrovček či poloostrovček. Malý detail úzkeho hrdla Muránky z Muráňa, Muránska planina. Asi niečo pekné zelené, naozaj milióny, tisíce zelených farieb. Tak to bude asi záverec prielomu Muránky, ešte samozrejme pokračujeme ďalej, ale z Muráňa tečie tadiaľto voda, ale cesta tadiaľto nejde. Naozaj tí, ktorí bývajú Revúce a Muráni, musia ísť úplne inakadiaľ. Cesty sú zložité a popri tejto rieke žiadne cesty nevedú. Preto možno prielom Muránky. Dali sme si to ako turistický výlet. Naozaj stojí to za to, je to pekné. Možno je tak ako prielom Hornádu, ale v každom prípade je to živé, pekné, zelené.